Skôr ako začne toto video, by som vás chcel upozorniť, že v tomto videu budú také tie najväčšie spoilery ohľadom seriálu Doctor Who. Takže tí, ktorí tento seriál ešte nevideli, tak je ten pravý čas ho začať sledovať a my ostatní môžeme ísť na video. And of course I didn't follow English, so you can turn on caption in video settings. Tam sa skvie starý bláznivý vesmír. Čím ho viac zachraňujem, tým viac potrebuje chrániť. Bežiaci pás. Áno, viem, že bezo mňa spravia všetko zlé. Predpokladám, že ešte jeden život nikoho nezabije. Teda okrem mňa. Nechaj ešte chvíľu, doktor. Ujasníme si niečo. Mám pre teba zo pár slov. Najskôr základy. Nikdy nebuď krutý, nikdy nebuď zbabelec. A za nič na svete nie z hrušky. Pamätaj, nenávisť je vždy pochabá a láska vždy učená. Vždy sa správaj vľúdne, neprestávaj konať láskavo. Nikomu nesmieš prezradiť svoje meno. Aj tak by ho nikto nepochopil. Okrem detí. Deti ho občas počujú. Niekedy, ak sú ich srdcia na správnom mieste a hviezdy v správnom zoskupení, deti môžu počuť tvoje meno. Ale nikdy. Smej sa od srdc. Bež rýchlo. Buď láskavý. Doktor, nechám ťa ísť. Čaute, moje meno je Motak a vás vítam u mého ďalšieho videa, ktoré je o trochu špeciálnejšie od ostatných mojich videí. V tomto videu si ukážeme mod, ktorý sa nazýva Dalek mod a pridáva do Minecraftu Doctor Who svet. Toto je v podstate taký prvý diel našej novej série Supermody. Z tohto módu vyjde aj druhý diel, lebo je tu naozaj čo ukazovať. Ako už môžete vidieť, za mnou sa nachádzajú niektoré exteriéry
TARDIS. V tomto móde si ukážeme všetky funkcie TARDIS a ukážeme si všetky inkarnácie doktora. Takže ja myslím, že môžeme ísť na to. To som si pre vás pripravil sochy všetkých doktorov. Tu nám môžete vidieť prvého doktora a jeho TARDIS. Takže tu máme všetkých 13 inkarnácií doktora. No a keďže tu je prvý doktor, tak tu je prvá doktorová TARDIS. A keďže tu je druhý doktor, tak tu je druhá doktorová TARDIS. A tak ďalej. 6. a 7. doktor, neviem prečo nemajú v tomto móde svoju TARDIS. Popravde seriál klasického doktora som nesledoval, ale mám takú teóriu, že 5. doktor a jeho TARDIS mali aj títo dvaja doktory. No a tu máme vojnového doktora a jeho TARDIS. S 9. doktorom sa začala točiť obnovená séria. Môžete vidieť, že TARDIS od klasického doktora sa veľmi zmenili a tu máme najnovšiu inkarnáciu doktora, ktorá je žena, prvýkrát v seriáli. Ak chceme konkrétne vedieť, kto je doktor, tak si to musíme rozobrať úplne od začiatku. Jedna bádateľka menom Tecteun, ktorá je prvá obyvateľka planéty Gallifrey, pri svojej náhodnej ceste vesmírom našla doktorku, keď doktorka bola ešte v detstve osamelá a stratená pod hranicou. Tecteun si doktorku privlastnila a vychovala ju ako svoje dieťa. Skúmala dieťa, že odkiaľ asi je a z akej rasy pochádza, no na otázky nevedela nájsť odpoveď. Jedného dňa na Gallifrey sa stala nešťastná náhoda. Dieťa spadlo z útesu a Tecteun už len ľutovala, pokým sa nestal zázrak. Dieťa začalo regenerovať. Išlo o prvú regeneráciu na planéte Gallifrey. Tecteun ďalej skúmala dieťa skoro celý svoj život. Preskúmala každý kúsok genetického materiálu dieťaťa. Za každú cenu chcela pochopiť regeneráciu. A nakoniec sa jej to podarilo. Rozhodla sa zariskovať a teóriu vyskúšala na sebe samej. Vložila do seba genetickú schopnosť regenerácie. Potom sa spolu vyvíjali a rozširovali svoje schopnosti. Neskôr si postavili obrovskú citadelu a vedeli cestovať priestorom a časom pomocou tejto TARDIS, ktorá je väčšia zvnútra. Do you actually live up here on a cloud in a box? I have done for a long time now. Blimey, you really know to sulk, don't you? I'm not sulking. You live in a box. That's no more a box than you are a governess. Oh, spoken like a man. You know, you're the same as all the rest. Sweet little Clara works at the Rose and Crown, ideas above their station. Well, for your information, I'm not sweet on the inside, and I'm certainly not... Little. It's called the TARDIS. It can travel anywhere in time and space. Potom sa pomenovali ako rasa páni času. Proste jednoducho a v krátkosti, doktorka je dáma času, dokáže regenerovať svoje telo po veľmi smrteľnom úrazu a je efektívna, zabavná a tajomná postava, skoro ako 11. doktor. Začneme asi tou obyčajnou. Táto TARDIS sa nachádza v seriáli na Gallifrey. Môžete vidieť jej exteriér, taký valec by sa dalo povedať. Keď otvoríme dvere, tak môžeme vidieť, že je väčšia vznútra. Vyzerá to veľmi cool, takisto môžeme aj zavrieť a môžeme aj vstúpiť. Takže tu nám môžete vidieť konzolu, tú úplne základnú a tu máme monitor, kde môžeme cestovať na rôzne planéty, ale to si ukážeme až v ďalšom dieli. Môžeme tu si nastaviť na aké miesto a vo akej výške môžeme pristať. Všetky funkcie by som chcel ukázať v 13. doktorovej TARDIS. V nastaveniach si môžeme nastaviť HUD, čo znamená, že keď začnete útočiť na TARDIS, tak sa objaví na najbližšie miesto, kde si myslí, že je bezpečne. Potom máme cloak, čo znamená, že môže byť neviditeľná, a potom hum, keď to aktivujeme, tak môžeme počuť zvuky TARDIS. Potom okrem tejto TARDIS tu máme prvú doktorovú TARDIS, vojnovú doktorovú TARDIS, 9., 10., 11., 12. až 13. doktorovú TARDIS. Popravde vám poviem, že zo seriálu sa mi páči táto aktuálna TARDIS, lebo keď sa tak pozrete, tak je aj o trochu menšia, má inakšie svetlo. Takto vyzerá interiér prvého doktora. Tieto dve TARDIS majú taký istý interiér, takže 9. doktorovú TARDIS nemusíme ukazovať. Interiér 9. a 10. doktora. Potom 11. doktora.
Potom podľa fanúšikov seriálu máme tu najlepší hodnotený interiér z celého seriálu, ktorý vyzerá takto. Veľmi sa mi páči, že môžeme vidieť aj animácie, keď nie sme v TARDIS. Potom tu máme 13. doktorovú TARDIS a vyzerá vznútra takto. Tu na tento helm je celkom tichší, volá sa Season 11 helm. A ako som spomenul, tak v tejto TARDIS by som chcel vyskúšať všetky funkcie TARDIS. Všetky TARDIS v tomto móde majú tú istú funkciu. Takže ako prvé tu môžeme vidieť sonický šrobovák, ktorý vyzerá takto. Tento sonik môže vydávať aj zvuky. Potom tu máme lietajúci panel, ktorý si ukážeme asi až na konci. A silové pole, keď aktivujeme, tak sa zvonka aktivuje. Keď chceme zlietnúť z TARDIS, tak stačí len kliknúť na túto páku. Ako môžete vidieť, TARDIS pristála úplne niekde inde, kde sme boli. V seriáli moc nelieta, ale väčšinou iba zmizne a objaví sa na nejakom inom mieste, čo si práve teraz môžeme ukázať pomocou TARDIS kľúču. Keď pôjdeme na nejaké iné miesto, napríklad tu, sa tu môže objaviť TARDIS. Práve som zapol HUD, takže keď si nájdeme v tomto móde nejakú pištolku a pokúsime sa zaútočiť na TARDIS, tak sa objaví niekde inde. V pozadí môžete počuť aj zvony, ktoré vydáva TARDIS, keď sa asi niečo veľmi zle deje. No a pristala o trochu ďalej. Teraz som nastavil cloak, takže TARDIS môže byť neviditeľná. A lepšie to vyzerá v noci, takže si dáme noc. Takže máme noc a vyzerá to úplne super. Dokonca aj takto. Proste tento mód je veľmi úžasný a pridáva do Minecraftu veľa vecí z Doktora Who. Potom tu máme silové pole, keď aktivujeme, bude chcieť niekto zase zaútočiť na TARDIS, tak sa mu to nepodarí, lebo cez silové pole tak sa nedajú guľky dostať. Áno, presne tak, mohli ste vidieť silové pole. Z každej strany sa snažím trafiť TARDIS, ale proste nejde to. Keď si tu náhodou spavneme ľadového bojovníka, tak ho to tak odsunie a pokusí sa na nás zaútočiť, lenže silové pole ho dnu nepustí. A keď my pôjdeme preč zo silového pola, tak pôjde normálne po nás. A keď sa vrátime späť doňho, tak nemôže. Silové pole má ešte takú funkčnosť. Práve som pristal na mesiac a stále sme v silovom pole. No a keď sa pokúsime z neho ísť preč, tak asi viete čo? Nemôžeme dýchať, samozrejme. No a keď sme v silovom pole, tak TARDIS nám vyprodukuje kyslík a môžeme bez problémov tu aspoň na pár krokov byť. No a v tomto móde môžeme aj regenerovať, takže keď si zoberieme Reverse Diary a elixír života, kúkneme sa do denníku a môžeme si zmeniť skin. Tu v móde to znamená tak, že môžete regenerovať. Ja do zložiek Minecraftu som si nastavil, že keď si vyberiem Steva, tak mám skin 12. doktora a Alex mám 13. skin doktora. Takže skúsime 12. doktora. Presne tak, mohli ste vidieť. A TARDIS začne vydávať zase tie zvuky. Dobre, a teraz keď vzlietneme a pokúsime sa regenerovať, tak TARDIS ako keby tak crashne.
No a keď sa pozrieme na koordinácie, tak sme o mnoho ďaleko, než sme boli. Takže môžeme sa ísť pozrieť. Keďže sme na rovinatom svete, tak to vyzerá, že sme stále na tom istom mieste, ale že sme akože fakt veľmi ďaleko. Dokonca aj mod tu nepracuje až v takejto vzdialenosti, takže radi vám nelietajte až tak moc ďaleko. Toto je asi posledná funkcia. Keď klikneme naň, tak môžeme ručne ovládať TARDIS. Môžeme s ňou normálne lietať. No a keď necháme TARDIS spadnúť, tak vydá taký sound efekt. Keďže má doktorka falošné spomienky na svoje minulé inkarnácie, tak je pridaná aj Rufus TARDIS a vyzerá tak ako v najnovších epizódach doktora. A keď zabočíme doľava, tak tu máme takéto dvere. A môžeme vidieť do vonkajšieho prostredia. To som vám v ostatných TARDISoch neukazoval, ale všetky TARDIS v tomto móde, keď ste vo vnútri TARDIS, takže môžete vidieť do vonkajšieho prostredia. Potom tento mód pridáva aj obraz Gallifrey Falls, ktorý je v 3D. Vyzerá to tak, ako keby, že môžete aj do toho vstúpiť, lenže je to iba obraz v 3D. Môžeme vidieť citadelu na Gallifrey počas časovej vojny. V tomto móde je pridaná aj planéta Gallifrey aj citadela, takže to si všetko ukážeme až v ďalšom móde. Konečne presne tak mohli ste vidieť, že za nami bežal plačúci anjel a keď sme sa na ňo pozreli, tak zamrzol. Plačúci anjeli sú kvantovo uzamknutí, čo znamená, že keď sa nejaká živá bytosť na nich pozerá, tak sú ako sochy, ale keď odvráti zrak a nikto sa na nich nepozerá, tak sa pohybujú veľmi rýchlo. Plačúci anjeli sa živia energiou, ktorú získavajú tým, že živú bytosť presunú do iného času a tým sa vytvára energia a to energiou sa potom živia. Takže môžeme to vyskúšať v tomto móde. Vydáva to aj taký zvuk ako aj zo seriálu. Necháme sa chytiť, čo sa stane. Ďalší diel si dáme na budúce, dúfam, že tento diel sa vám páčil. V druhej epizóde si pozrieme ďalšie planéty, troška nejaké lode a štruktúry, ako je napríklad citadela na Gallifrey, Dalek Emperor a Azyl Dalekov a tak ďalej. V tomto mode je toho veľa, takže dúfam, že toto video sa vám páčilo. Ak si tu nový, nezabudni dať odber a veľa toho zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Nezabudni na like a dole mi napíš nejaký dobrý komentár, ktorý mi pomôže zlepšiť môj content. A u ďalšieho videa zatiaľ čus.